Dobrý deň, takže 13. otázka, meranie chromatickej disperzie a polarizačnej disperzie. Povieme si o nejakých planárnych optických svetlovodoch a dohľadom, monitoringom optických telekomunikačných sietí. Takže poďme si povedať, jak sa meria chromatická disperzia CD. Čo je to disperzia? Vlastne je Different Traveling Speed. Takže to je vlastne príchod ortogónnej časti vln v rôznych časoch. Kombinácia, chromatická disperzia, teraz sme si povedali, že kombinácia materiálu vlnovej disperzie vzniká z materiálovej vlnovej disperzie. Takže chromatickú disperziu vieme kompenzovať pomocou dispersion compensation fiber, ktorý sa upevňuje na koniec toho vlákna, čo má zápornú chromatickú disperziu. A toto si však vyžaduje znalosť hodnot týchto parametrov, čo je pri dnešnej znalosti siete pomerne moc jednoduchá záležitosť. Na druhú stranu sa to dá dobre odhadnúť, tieto parametre. Ako teda meráme chromatickú disperziu? Meráme ju teda pomocou dvoch metód. Metódou merania CD pomocou fázového posuvu a pomocou opozdených impulzov v časovej oblasti. Táto prvá metóda fázového posuvu je založená na nejakej optickom spojení pomocou referenčného signálu, to znamená, že a nejakej trasy, ktorú vlastne meráme. Modulovaný zdroj žiarenia ide týmto monochromatorom, ktorým vlastne určíme ako keby jeden druh vlnenia, teda jednu vlnu, dá sa povedať, ale nie je to presne také, takže to je vlastne vymedzenie tej vlastne toho časti vlnenia. Na začiatku je puls, ktorý pustíme do vedenia a na príjimači ho vlastne testujeme. Testujeme ho takým spôsobom, že každý ten puls, teda monochronátorom, ktorý prechádza, tak má nejakú vlastnosť ako keby jednej vlny alebo časti vln, ktoré idú za sebou. Každá tá vlna, oni tie meranie na každej tej vlnovej dĺžke. Každá tá vlna, keďže je tam nejaká disperzia, príde s nejakým opozdením. Na tomto referenčnom vlákne vieme, aké majú vlastnosti to referenčné vlákno, takže vieme, aké je opozdenie. Takže vieme približne, kedy má dojsť na tom referenčnom vláknu ten vyslaný puls. Takže vysleme ho týmto smerom aj týmto referenčným a porovnávame vlastne to, že fáza tej jednotlivej vlny, že jak sa líši. Keďže vieme, že buď sa opozdí, väčšinou sa opozdí, to znamená, že bude na referenčnom vlákne si vieme dopočítať, že aj tam je nejaká zmena, nejaká chromatická disperzia, ale keďže vieme tie parametre, tak vieme si presne dopočítať, aké sú a vlastne dopočítavajú sa z tej meranej veličiny, ktoré tu zmena fáze. To znamená, že keď dojde, tá fáza tej vlny začne neskoršie a tejto teda začne od nuly. Takže čas, rozdiel medzi týmto a týmto nám vlastne dáva hodnotu tej chromatickej disperzie, ktorú má vlastne toto merané vlákno. Tá druhá metóda je pomocou opozdených impulzov, tu už nemáme referenčné vlákno, ale tu máme vlastne iba ten samotný, tie dva monochromátory. Takže využíva vysielanie impulzov na rôznych vlnových dĺžkach a na presných odstupoch od seba. Takže my máme tie pulzy vzdialené presne od seba, na obých stranách ich musíme nastaviť, iba na tej príjmacej strane nastavíme to prístroj, že takéto pulzy vysielam na generátore s takýmito presnými vzdialenosťami. Takže na základe týchto presných odstupov vieme zistiť, jak prichádzajú tie pulzy, jaká je tam tá disperzia na základe toho, že oni sa začnú nejako približovať k sebe, keďže začnú sa rozplízovať. A my v podstate vieme, že tie medzery majú byť, 10 a budú nejak 4, tak vieme na základe toho rozdielu určiť, že chromatická disperzia, tá schopnosť na spôsob, ktorá si je odvodená od približenia tých rozplíznutí, je takáto nejaká. Takže toto je podstata pomocou opozdených impulzov a podstata pomocou fázového posuvu. To si zapamätajme, že tu je nejaký referenčný signál, ktorý porovnáme zmenu fázy a tu vlastne meráme rozdiely medzi tými jednotlivými pulzami presne
presné rozdiely. Meranie polarizačnej disperzie, keďže vieme, že elektromagnetické svetelné žiarenie je v tom vlnovode prenášané v nejakom takomto valci, keď si to predstavíme, a tam tá vertikálna časť a horizontálna časť a vertikálna ide rôzne rýchlo, tak meranie bude nastavené asi logikou takou, že budeme merať túto horizontálnu zložku a vertikálnu zložku a budeme ich nejako porovnávať. Takže ak to budeme robiť, budeme to robiť pomocou teda zdroja žiarenia a nejakého PMD analyzátora. Tu máme potom polarizátor, ktorý nám vlastne polarizuje, vlastne už vysiela nám vlnu v tej patričnej horizontálnej a vertikálnej časti do toho vlnovodu a v rovnakom čase, pravda, že na PMD analyzátor je asi zložený, nie asi, ale určite z pevného zrkadla a pohyblivého zrkadla, pevné zrkadlo a poloprepustného zrkadla nastaveného v takomto úhle. To znamená, že horizontálna časť sa nám prepúšťa týmto poloprepustným zrkadlom a vertikálna časť je odrazená do horného zrkadla. To z horného zrkadla je odrazená do fotodetektora a z toho pohyblivého zrkadla tiež do fotodetektora. To vlastne my teraz nastavíme túto horizontálnu časť a vlastne pohybom toho zrkadla my vlastne posúvame tie horizontálne a vertikálne časti oproti sebe a keď sa prekryjú, v tomto fotodetektore zaznamenáme takýto pík. No a vlastne pomocou tohto píku vieme zistiť, koľko sme museli pohnúť týmto zrkadlom, aby sme vlastne dorovnali túto polarizačnú disperziu. A na základe tejto hodnoty vieme povedať, že toto vlákno má polarizačnú disperziu takú a takú. Takže toto je celý princíp tohoto merania. Využitie planárnych svetlovodov v integrovanej optice. Tu si musíme povedať, že to je v podstate niečo také ako obdoba integrovaných obvodov v elektronice. Takže máme nejaké elektrické zariadenia a nejak ich zmršťujeme do maličkých zariadení a vytvárame teda integrované obvody a v optike je to vlastne integrovaná optika, sa to volá. A v tej integrovanej optike budeme používať jednotlivé tie bloky, ktoré budeme spájať, tak tie bloky sa budú volať, ale volajú sa planárne optické svetlovody. A prečo vlastne vznikol tento obor? No lebo mali sme zariadenia, ktoré po prevode elektriky do optiky a zase z optiky do elektriky vlastne riešili nejaké zmeny vlnových dĺžok, riešili nejaké manipulácie s tým svetelným žiarením. Využívali nejaké spojovanie, prepojovanie, filtráciu a moduláciu a my sme potrebovali dostať to bez toho, aby sme to museli premieňať na elektrický signál, tak potrebovali sme to riešiť len súčasne v optike, aby to bolo rýchle a lacné. Tak preto vlastne začali vznikať takéto planárne optické obvody. Taký planárny optický obvod je zložený z nejakou substrátu podložky a môžeme si to ukázať. Na neho je nanesené buď páskovým nejakým spôsobom alebo kanálovým nejaký ten optický substrát a je to nanášané pomocou buď difúzie alebo nanesením na tú podložku. Takže poznáme nejaké také planárne svetlody páskové a kanálové. Tieto obvody, vlastne tieto planárne obvody môžu byť konštruované samostatne alebo môžu byť zlučované do nejakých optoelektrických reťazcov a vytvárať tak nejaké konštrukčné veľké celky založené na jednoduchej štruktúre, založené na rovnakých technologických procesoch a vlastne tieto už väčšie štruktúry sa budú volať bloky integrované optiky.
No a vlastne my v týchto obvodoch, keď si predstavíme, že my na dlhé vzdialenosti používame optické vlákna s kruhovým prierezom. Ale na tieto krátke vzdialenosti, čo už budú v tej integrovanej optike, v tých blokoch integrovanej optiky, budeme používať ploché, tenkovrstvé vlnovody. A to sú vlastne tieto tenké, páskové alebo kanálové vlnovody. Tu si môžeme ukázať, že vlastnosti tých vlnovodov budú mať rôzne indexy lomu. Vidíme, že buď takýto, alebo takýto rôzny, alebo takýto, že ten index lomu je tu vysoký s prudkým znižovaním do hĺbky. To znamená, že ak ideme do hĺbky tohto vlnovodu. No a oni v podstate, na čo sa využívajú? Využívajú sa na, neviem, či to tu mám zobrazené, na takýto vlastne prevod s trojuholníkom a vloženie toho nejakého optického lúču a vďaka tomu indexu lomu je možné sa týmto vlnovodom šíriť. Takže slúži na to, takže vďaka takémuto indexu lomu. Takže ďalej, čo si povieme, sú vážne štruktúry planárnych svetlovodov. Ich úkolom je naviazanie a vyvážovanie optických vln z planárnych svetlovodu, väčšinou do optického vlákna nebo navzájem medzi sebou. Vázba planárny svetovod, planárny svetlovod. To znamená, že medzi tými nejakými blokmi alebo rovno do nejakého vlákna. Tu si môžeme pozrieť, že tu je naviazanie z planárneho bloku na vlnovo, teda optické vlákno. Vidíme, že aké to je. Prípadne pomocou využitie trojuholníka na pro meranie, že vlastne naviažeme, jak sme už povedali, naviažeme ten svetelný lúč a tu ho zase vyviažeme a môžeme ho zmerať jednotlivé lambdy. Potom je tu ešte ostatné takéto zariadenia, ktoré si poviem neskôršie, ale čo treba objasniť, už tieto štruktúry môžu byť tak komplikované napríklad, takže musia už byť vytvárané nejaké dokumenty, blueprinty, ktoré objasňujú princíp tých jednotlivých blokov. Takže toto sme si teda povedali. Tu si môžeme pozrieť napríklad už taký komplikovanejší, to je opticky integrovaný obvod so šiestimi generátormi vlnovým multiplexorom, kde vidíme, že laserové diódy, 6 laserových diód, ktoré generujú rôzne vlnové dĺžky a tu vlastne multiplexujú do jedného optického vlákna. Prípadne tu je zobrazená väzba medzi dvoma planárnymi svetlovodmi. Alebo tu je hybridný opakovač pre vlnový multiplex, kde vidíme, že vlnenie ide týmto smerom, je vyviazané s pomocou filtru cez vázemný člen na avalanche fotodióda, cez regenerátor zase laserovou diódou pustené do iného vlákna alebo do inej cesty. Takže to je asi všetko k týmto planárnym obvodom. Ďalej si povieme niečo pre dohľad optických telekomunikačných sietí. Tam sa používajú zariadenia, ktoré sú za optickým elektrickým prevodom. To znamená, že už je to v tej elektrickej tej doméne a tam sa už na základe tých linkových kódov už kontroluje ten dohľad alebo monitoring. Teda úlohou takýchto optoelektronických linkových zakončení, teda sa volá optoelektrické linkové zakončenie, ktoré má za úlohu ten dohľad a monitoring, je prevod na linkové kódy, znamená, že prevod v tej elektrickej doméne a zároveň sa tam aj dohľad a kontrolu signálov. Za dohľad a kontrolu signálov sú zodpovedné kontrolné obvody, takže špeciálne obvody priložené k jednotlivým tým súčastiam, kde vlastne kontrolujú prítomnosť vstupného signálu, prítomnosť výstupného signálu, vyžarovanie do optického vlákna, prítomnosť signálu z optickej trase, nejakého počet chýb, teda už na základe prevodu do linkovej chyby, tak linkového kódu, tak vlastne tam sa už rieši počet chýb. A v neposlednej rade aj napájanie, monitorovanie aj toho napájania optoelektrického linkového zakončenia, teda toho, čo vlastne monitoruje tú samotnú optickú sieť. Tak môžeme si povedať príklad, že máme
oblasť so vstupom poruchovej signalizácie, keď sa neobjaví signál z intervalu väčšom ako 250 sekúnd, keď po 250 sekundách sa neobjaví nejaký signál, tak sa vyhlasuje nálehavý poplach. Prípadne nad laserovou diodou je nejaký obvod, ktorý detekuje rozdiel prúdu. Ak tam je rozdiel prúdu okolo 50%, tak sa taktiež vyhlasuje poplach. Tak toto je všetko k tejto otázke. Vďaka, majte sa.